vychádzajú z úkrytu. Nedeľa bude ich deň, v 7. nebi je tu. Roj tých našich snov už oblieta planétu. Spomalia žúrka na nás, v 7. nebi je tu. Armáda radosti naberá už dých, viac spravíš pre seba, keď spravíš ju pre druhých. Krásny večer, či ste tam a či ste tu, zo srdca želám vám, v 7. nebi je tu. Zo srdca želám vám, v 7. nebi je tu. Dobrý večer, priatelia, pozdravujem vás. Vítajte pri sledovaní 7. neba. Pozdravujem vás tu v štúdiu, pozdravujem vás doma pri televíznych obrazovkách. Som rád, že ste tu, priatelia. Sny sú späť a ja som na Jojke. Nebudem tajiť, mám isté napätie z toho, pretože 16 rokov som bol súčasťou niečoho iného. A to je jasné, že keď človek vstupuje do nového priestoru, samozrejme je z toho isté mravčanie. A poviem, v čom spočíva to moje. Keď sme chodili po Slovensku a začali sme robiť pred pár mesiacmi také tie prvé náťuky na krúcaní, tak ľudia veľmi spontánne, všade, kde sme prišli, hovorili, že chcú, aby pokračovalo snívanie, aby sa snívalo ďalej. Pretože sa tými našimi televíznymi snami ľuďom pomáha a robí sa nimi radosť. A ja som rád, že sa teda Jojka na to podujala, že bude podávať pomocnú ruku vždy v nedeľu večer v programe, ktorý sa volá 7. nebo. A vôbec, no tak ďakujem televízii Joj, ďakujem Jojka. Možno poviem ešte jednu vec. Nám budú, než ste na to boli zvyknutí, vo veľa takej intenzívnejšej a výraznejšej miere pomáhať aj, nazvem to, že celebrity, môžem použiť to slovo, to je na Slovensku ako nadávka, ale veď mi asi rozumiete, známi ľudia. A budú investovať do ťažko skúšaných rodín nielen čas, nielen energiu, ale aj trošku cvaky. No. A ešte poviem takú jednu vec. Ja som si tak uvedomil, teraz je 7. september, je nedeľa, ale pred pár dňami bol štátny sviatok, že Deň ústavy Slovenskej republiky. V tej ústave okrem iného, tam je taká vetička, budem to len parafrázovať. Každý občan Slovenskej republiky má garantované zachovanie ľudskej dôstojnosti. Takže my budeme chodiť presne za tými ľuďmi, ktorým to síce ústava garantuje, ale ľudskej dôstojnosti akoby nikde. Dámy a páni, začína sa prvé 7. nebo. Ešte raz pozdravujem vás, štartujeme. Dobrý večer. Aký máte deň? Úžasný. Všetko je pripravené. A svadbu? Bože, Karolíc. Veľmi ťa radím, mamka, vyliečiš sa nami. Som ráda, že sú to práve oni, ktorým môžem pomôcť. Ja si neviem predstaviť bez hokeja. Život. Koho tu mám napísaného? Maja Gaboríka. Tak som ti chcel gratulovať. Tak mi môžeš pogratulovať osobne. Dámy a páni, privítajte prosím prvú písateľku, Janu.